Ja už prestal sneh. Ja už prestal sneh. Ja som mal kuriare. Mňa nie, prosím vás. Mňa nie. Poďte. Takže prišli sme vám pracovne. pomôcť, lebo si vážime, čo robíte pre týchto ľudí, lebo to nie je ľahké a nikto z nás si nevie predstaviť, že by vlastne v zime zostal bez jedla a v tejto naozaj hroznej zime a v mrazoch. Takže aj vám patrí veľká vďaka a my aspoň trošku prispejeme tými našimi deťmi a rodičmi. Ďakujeme pekne. Ja viem, že tiež má. A prečo netiež má? Lebo nemá to? Čo ja mám? Super! No a poďte tam, ideme odniesť, dobre? Každé dobré dieťatko postará sa o teba. Výborne. Deti mám rád. Ľudí dobrý. Hlboko v horách pod skalami. Dobre? Nedávajte tam No, chlapa, nedávaj radšej. lebo až môže toto. Krížová cesta je robená z koreniska dolu. To nejaký umelec robí. Pozri, jak sa tešia. Vidíš, jak sa teší. Nebojte sa, to nie je veľa. A poďte, vám ukážem hneď izbu. S pinkami a zlatý.